Vystup z toho auta! Vystup z toho auta! Z toho auta. Poď sem, jeden tuto, opri sa. Všetci traja von. Dobre, ruky na hore. Ďalší, takisto ruky hore. Ruky hore. Nie, sú len traja. Čo je vo vozidle? Drevo? Chalani, strážte týchto dvoch, dobre? Otvor ruky, dobre? Oni tvrdia, že nevedia, ako sa volá tá firma, tam to bolo na zemi, vedľa tej firmy v areáli. Naložili to celý do